musí, toto je Beyoncé, zoznamte sa. Kamoši, vítajte pri ďalšom videu, dnes si dáme zase taký ľahký zimný okruh, keďže sa nedá úplne šrediť to, čo by sme chceli. A to síce v krásne nad Kysucou. Zajdeme do osady Ugavľasov na začiatok, potom takou spojkou sa vrátime na vyššiu cestu a potom po podrozhľadiu u Jantov si to zošredíme dole. Takže také ľahučké koliečko, my tam máme tak 10 kiláčikov asi. Nie je to bohvie čo, na zimu stačí. A inak tuto krásne prednedávno chodil Mikuláš na bicykli. Takže ak ste to nevideli, tak si to na našom kanáli pozrite. Užili sme si to a je to celkom fajn. Takže dnes takto zľahka. Poďme po pôjde ďalší. Poďme po pôjde ďalší. To bude. To bude lete, keď sme 35. Nie. Tam sa chodia sankovať. Ideme? Do vody. Odtiaľ to je asi stopa. No. Tá kaša je vrúcav. To inak bere. Hej. Sol? Či? Ja neviem, až ak potrni za kolaj, nie? To sa si otápa. Niekto to bol na bajku, nie? Ešte stredom. Nie. To má nejaký jemný dezen, to čo? Čak, ale... Sa dívam na teba, či nejemne, že potom ma bere. Ja mňa sa nebudem dívať. Prečo? Ja neviem, aby som sa zasmial. Čo? Teda nechce. Tak kamoši, už sa nachádzame za Štrekou na ceste do osady Gavľasov. A tuto niekto postavil, pozrite sa. Takéhoto snehuláka, ale s jakým károm? A neviem, kto to mohol byť. Tak sme sa tu odfotili pri tom, no. A ideme ďalej. Dneska je mäkký sneh, takže to smrdí nejakou držkou. Hlavne, že sa vietráme. Zase? Prečo hore? Čaká čo? To máš miesto zvončeka. Tak ja neviem. Možno nejak pridal, alebo čo? Za rohom sa rozbehol, vieš? Aby sme sa mu nespiali. Tak, priateľa, toto je osada Ugavľasov. Taký počiatočný bod, odtiaľ to sa dostanete aj k trailu medzi osadami jednotke k trailu. A tady to doleva je spojka, ktorá vás dostane na cestu, ktorá sa vynie po rozhľadňu aj napríklad do Šustekov. A my asi pôjdeme tuto doleva, lenže tuto pán minister má zase kokotské nápady, jak vždy. Takže... Je to hore niečo. Kde? Je to hore. Les.
Zasne, ženy. Kde to ide? Tento? No, už sa nejaký stopný. Do kopca. Oh, oh. Uni! Čo? Nie. Úžasný. Ruky mu sprav. Ruky. Čo? Ruky! Tak kamoši, momentálne sa nachádzame na takomto peknom mieste, kde chodíme pomerne často. Je to taká vyrúbaná hora, takže tu vznikla takáto vyhliadka na Krasno. No a tamto dole sme prišli odtiaľ, tam je osada Ugovľasov a tuto hore sa napojíme na cestu, ktorá sa vynie po rozhľadňu u Jantova, pokračuje až do osady u Šustekov, a však vlastne teraz dám asi do popisu videa. Štepan tu zasa stavia nejakého uchylaka. Vyzerá to, jak IT bola domu. S amputovanými rukami. Moc sa niekto robí spadne. A to je také naše, no. Však musíme sa zabaviť. Dneska je dobrý sneh, takže treba ísť vonku a vybomnúť sa, určite. No a potom si dáme parádny zjazdík, možno ešte Dunajové schody, ktoré Mikuláš okrstil a zistil, že sú parádne, takže... Jasné, povádaj sa však, čo? Tak si tu žijeme, no. Toto je Beyoncé, zoznamte sa. To je Beyoncé po týždni na Slovensku. Všetko má, aj rid riadnu. Riadne kombičko vzadu, kufer. A keď ju to niekto nájde, aspoň sa hádam, zasmeje. A my už, si prestaň, my už ideme dole, aby som stihol ešte vystúpenie mladšej dcery. V kultúrnom dome, prosím pekne. Tak, zjazdíček je hír. Akurát, že neviem, či mi to brzdí. Uvidíme. Pod tým je ľad. Oh! Čo? Ja to nepočujem. Prečo? Tak normálne, poďme predom. Prejdi stred. Zase! Kamoši, badabum. Do perinky. A dobre, do perinky.
Čo? Je ľad pod tým, ty kokos. Vedel si, že pod tým je ľad? Čo? Lebo je pod tým ľad. Ale tu krásne. Čo je? Čo ti nožka nie? Tá! Čo? To bolo tesné. Už som ťa videl. Už som myslel, že ideš. To je hrozné. To sa nedá ani zatáčať. Ale musíš im povedať húni. Zase? Čo je? Zase? Čo? Zámiam to rečo. Pôjde. Ešte keď mu tam točil. Ja neviem. Zase? Jo. Keď bolo viac času dneska. Čo je? Čo tam bolo? Zaujímavé. Videa my si dáme ešte dvojnácky schody. Ak sa vám video páčilo, tak nechajte doma. A zrknite si napríklad aj takéto schodiky. Také mierne. Nie. Z kamery zrúbnej to nemám ešte vôbec. Ahoj.